Dalším respondentem rubriky Fanoušci se ptají se stal slovenský útočník Dušan Uškovič. Dušan, vítej. Pravím, ahoj. První otázku bych si dovolil položit já, to je ta, co říkáš na to, že fanoušci si tebe zvolili v anketě na oficiálních webových stránkách jako muže, který bude dnes odpovídat. Tak v prvom rade je to na jednej strane záväzok, na druhej strane som bol rád, že si vybrali práve mňa a dúfam, že som si tu spravil dobré meno a nechcel by som ich sklamať, takže som im za to vďačný. A můžeme jít k první otázce. Tu nám zaslal fanoušek Kuba a ptá se: Dušane, jak to vidíš v neděli proti Slávii? Výhra by nám bodla a zajistila trochu klidnější zimu. Je to pravda, lebo pred 2 týždňami sme doma nezvládli zápas s Budejovicami, takže tento zápas z tohto pohľadu je pre nás dôležitý, keďže je posledný na jeseň a v momentálnej situácii je Slavia poraziteľná, takže my tým vybojovaným bodom s Šíbramou by sme chceli doma získať všetky 3 a aby nám to pomohlo do tabulky. Na Facebooku položil tuto otázku Honza. Proč vám v některých zápasech chybí šťáva? Na Slovácku v koupališti jste schopni bojovat a vybojovat bod a doma v zápase o udržení s Budějovicemi nic. Nikdo se pořádně nenabízí, celá hra taková mrtvá. Tak treba povedať, že ten bod na Slovácku bol fakt vybojovaný, lebo bol ten terén dosť nepríjemný, stála tam voda. Vsadili sme na bojovnosť, ktorá nám v tom zápase vyšla, kdežto domáci zápas s Budejovicami bol o niečom úplne inom. Terén bol výborný a my sme boli tí, ktorí mali tvoriť a tí, ktorí mali byť v tom zápase miernym favoritom. Ako som už hovoril predtým, ten zápas sme nezvládli a neviem si to sám doteraz vysvetliť, že či sme ho prehrali v hlavách, či sme ho prehrali niekde inde. Potom zase o týždeň sme dokázali bodovať vonku, takže ten zápas nás veľmi mrzí, lebo fakt to bol z pohľadu tabulky veľmi dôležitý zápas. Na e-mailovou adresu otázky@fchk.cz přišla pro Dušana tato otázečka. Jak se ti žije spolu s přítelkyní v Hradci Králové? Jak jste zde oba spokojení a co už jste v Hradci stihli navštívit? Tak už keď som sem prišiel a sa ma pýtali ľudia po nejakom mesiaci, že ako sa mi tu páči, tak už vtedy som povedal, že je to veľmi, veľmi pekné mesto, čo môžem stále len potvrdzovať a býva sa nám tu veľmi dobre. Stretli sme tu príjemných ľudí, není problém absolútne s ničím, takže po tejto stránke sme úplne spokojní a čo sa týka mesta, tak to sme si už asi pozreli celé a páčilo sa nám v zoologickej záhrade Dvůr Králové, tam sme sa boli pozrieť, takže to bol tiež pekný zážitok a sme radi, že sme tu. Příznivec Fili94 by ti chtěl nejprve popřát hodně štěstí a má na tebe celou řadu dotazů, takže půjdeme postupně. Otázka číslo 1. Jak těžký byl pro tebe přesun ze slovenské Gorgon ligy? Tak ďakujem, Gorgon ligy. A ťažký asi ani nie, lebo ako sa hovorí, liga je liga, v každom štáte je to proste najvyššia súťaž, sú tam vyžadované najvyššie nároky na tých hráčov, takže po tejto stránke ani si myslím, že ten skok nejaký veľký nebol. Myslíš si, že je rozdíl mezi slovenskou a českou nejvyšší soutěží, případně jaký? Určite by som povedal, že ten rozdiel je. Teraz v tejto otázke môžem povedať, že čo sa týka infraštruktúry a marketingu okolo celého futbalu, Gambrinus lige je oveľa na vyššej úrovni, čo sa týka štadiónov, čo sa týka všetkého a hlavne aj čo sa týka fanúšikov, lebo v Čechách som tu síce pol roka, ale tí ľudia na tie štadióny chodia a dokážu fandiť, dokážu vytvoriť veľmi dobrú atmosféru, takže myslím si, že v tomto je tá Česká liga ďaleko pred nami. Otázka číslo 3. Máš ve slovenské lize nějaký oblíbený klub? Tak obľúbený ani nie. Bol som 4 roky v Banskej Bystrici, tak tých sledujem, že ako sa mám tam veľa kamarátov, tak sa pozerám, ako sa im darí. A som z Prievidze, takže budem asi celý život fandiť Prievidzi. Otázka číslo 4. Jak se ti líbí město a co říkáš na hradecké fanoušky? Tak o tom meste som už hovoril, je to fakt pekné mesto, takže
po tejto stránke som spokojný. Čo sa týka fanúškov, musím povedať, že klobúk dole, lebo fakt chodia s nami von, doma vytvoria atmosféru a keď to porovnám aj s tými inými fanúškami českými, tak myslím si, že títo hradeckí sú fakt minimálne v tej prvej 5-ke, 6-ke, takže ja dávam klobúk dole ešte raz pred nimi a som veľmi rád, že som tu a môžem sa pod takými fanúšikmi hrávať. A poslední, 5. otázka, sleduješ hokej? Slovenskú reprezentáciu sledujem, ale musím priznať, že v Hradci som na hokeji ešte nebol. Sledujem, že ako stoja, prečítam si novinách, ale na štadión som ešte nezavítal. Kolda se by zase zajímalo, jaký máš vztah s hráči v kabině a kdo je tvůj nejoblíbenější spoluhráč či nejlepší kamarád? Vzťahy v kabíne sú podľa mňa na veľmi dobrej úrovni, je tu dobrý kolektív, čo by mal byť základ k tomu, aby sme dobre hrali. Takže keby som mal aj niekoho konkrétne menovať alebo proste byť konkrétny, že kto je môj najlepší kamarát alebo niečo, tak asi nebudem radšej menovať, lebo fakt, či je to Čech, či je to Slovák, či je to Bosanec, není problém s nikým. Co říkáš na dnešní souboj české fotbalové reprezentace se slovenskou reprezentací? Už sa na ňo veľmi teším, takže mal som najprv v pláne aj tam ísť, ale zhodou okolností, že program náš mi to nedovoluje, tak si to pozriem v telke a už sa na to veľmi teším. A typ na výsledek? 0-1. A pojďme dále. Zajímavá otázka, která se týká aktuální kauzy, přišla od Johnnyho. Dušane, sleduješ korupční kauzu v českém fotbale, co na to říkáš? Není to pro hráče trochu demotivující, když se výsledky nerozhodují na hřišti? Asi ako každý sledujeme to, sme medzi tými informáciami, takže vieme o tom, že vieme, že sa niečo deje, ale ani nie je demotivujúce, ale proste nič sa ešte konkrétne nepovedalo, takže myslím si, že ani Hradec Králové v tom není nejako zapletený, takže netreba sa nad tým nejako pozastavovať. Sú to veci, ktoré sa nás netýkajú. Na jednej strane je pravda, že keď takéto niečo vyjde na povrch, tak není to dobrá reklama tomu futbalu, ale dúfam, že sa to rýchlo vyrieši a vôbec to neovplyvní priebeh súťaže ani kreditu Českej ligy. Co podle tebe chybí Hradci, aby mohl hrát v klidném středu tabulky, nebo třeba i o poháry? Myslíš, že v tom svoji roli má i nevyhovující stadion? Odpověď na tyto dotazy by rád viděl Radek z Jaráku. Ten štadión si myslím, že nemá na to absolútne žiadnu zásluhu alebo proste nezásluhu. Keby sme boli tretí, tak ten štadión by sa určite našiel, či už tu alebo niekde proste by musel byť, keby sme museli hrať Európu. Nášmu mústvu na ten stred tabulky, musím to tak povedať, nechýba nič. No. Asi je to trocha šťastia, je to napríklad lepšie zvládnutý zápas doma s Budejovicami, niektoré smolné zápasy vonku a v tom strede tabulky by sme kľudnom boli teraz stále my, takže momentálne nám nechýba nič, no len není sme tam, kde nás aj ľudia očakajú a kde by sme si možno aj zaslúžili byť, takže dúfam, že sa to čo najrychlejšie napraví. Příznivce Jardu by zajímalo, proč útok není produktivnější, proč se na každý gól strašně nadřeme, kde je chyba? Na túto otázku hľadáme odpovede aj my v kabíne spolu s trénerom a keby viem na to odpovedať aj ja, tak by sme niečo preto robili, ale snažíme sa proste trénovať to, pilovať to. Niekedy v tom zápase proste tie šance neprichádzajú, sú tam nejaké iné taktické pokyny, niekedy proste tie šance prídu, premenia sa, niekedy možno tomu treba to šťastie povestné a možno ten jeden gól, keď to v tom zápase zlomí, tak potom by to možno skončilo viacej. Neviem, proste treba na tom pracovať, netreba sa nejako si z toho robiť veľkú hlavu, že sa nadrieme na ten gól. My sme za ten gól šťastní, takže budeme robiť všetko preto, aby tých gólov bolo viacej. Poslední otázku zaslala Kotelnice Bára. Já ti nejprve přeje hodně zdaru a úspěchu a Děkujem. chtěla by se tě zeptat, co by si chtěl ve fotbale dokázat, jaký je tvůj sen? Tak keď som bol na Slovensku, tak som si dával za cieľ presadiť sa do zahraničia a dostať sa do nejakej lepšej ligy. Zatiaľ sa mi to podarilo. Chcel by som hlavne
ani nie osobný cieľ, ale chcel by som v najbližšej dobe proste, aby som v tom Hradci, aby sme sa dostali do toho stredu tabulky, aby sme boli kľudní, aby sme bavili fanúšikov a prípadne, ak nejaká sezóna vyjde, kde dá človek 8-10 gólov, tak potom môže si dávať aj iné cieľa a dostať sa ešte vyššie, takže vnútorne by som chcel, alebo vnútorne nad tým rozmýšľam, takže chcel by som, aby sa mi to v tom Hradci podarilo. My ti děkujeme za odpovědi a přejeme mnoho zdaru a štěstí v neděli proti Slavii. Ďakujem aj ja. Dovidenia.